vulgarizmom, ktoré sa tu dejú, by som chcel rázne zakročiť, ale bohužiaľ ja človek, ktorý proste nemám žiadnu politickú príslušnosť, nikam nepatrím, mám akurát tak svoj vlastný názor, proste toto sa mi nepáči. A chcel by som povedať, že jedna vec, ktorá ma absolútne frustruje, je, že za posledný mesiac, napriek všetkým škandálom, napriek všetkým kauzám, ktoré SNS vyprodukovalo, proste sa nič nejde a ešte preferencie SNS za posledný mesiac narastli o 2%, čo si myslím, že je absolútny škandál. A preto by som chcel vyzvať vás všetkých, aby ste rozprávali s ľuďmi, ktorí naozaj evidentne podporujú SNS-ku, aby ste sa im snažili vysvetliť, že politika hnevu proti niekomu, proti nejakej národnostnej menšine to proste nerobí. Že ak jedinou agendou proste jednej politickej strany, ktorá má na Slovensku 10% podporu, je proste hnev proti nejakej menšine v tom istom štáte, proti vlastným ľuďom z toho istého štátu, tak to si myslím, že je úplná kríza.